Aký príbeh ukrýva tiché nočné divadlo nad našimi hlavami? Prečo je Antares nazývaný srdcom škorpióna? Prečo Betelgeuse mení svoju jasnosť a čo to znamená pre nás? Čo robí Orionovú hmlovinu takou fascinujúcou a dôležitou pre vedcov? Ahojte, vítam vás na kanáli Cesta vesmírom. Dnes sa pozrieme na súboj dvoch ikonických súhvezdí, Oriona a Škorpióna. Spojíme mýty s vedou a ponoríme sa do tajomstiev hviezdnej oblohy. Poďme na to. Orion bol mocný lovec, taký hrdý na svoje schopnosti, že vyhlásil, že vyhubí všetky zvieratá na Zemi. Tým rozhneval bohyňu Gáju, ktorá na ňo poslala obrovského škorpióna. V dramatickom súboji Škorpión Oriona smrteľne bodol. Bohovia sa rozhodli uctiť si ich odvahu a oboch umiestnili na oblohu. Ale nie spolu. Keď vychádza Škorpión, Orion ustupuje. A keď žiari Orion, Škorpión sa skrýva. Na nočnej oblohe sa tak už nikdy nestretnú. Orion patrí medzi najznámejšie a najikonickejšie súhvezdia nočnej oblohy. Jeho tvar je ľahko rozpoznateľný. Dve jasné hviezdy tvoria ramená, ďalšie dve nohy a v strede ho pretína známy Orionov pás. Orionov pás, tri jasné body zoradené v priamke, je jedným z najvýraznejších útvarov na oblohe. No len málo kto vie, že ide o trojicu mimoriadne fascinujúcich hviezd. Alnitak, najjužnejšia z nich, je v skutočnosti trojhviezdny systém. Ide o modrého obra vzdialeného asi 800 svetelných rokov, ktorý žiari až 100 000 krát silnejšie než naše Slnko. V strede pásu sa nachádza Alnilam, obrovský modrý nádobor vzdialený viac ako 2000 svetelných rokov. Je taký hmotný a jasný, že by sa mohol jedného dňa stať supernovou. Mintaka, najsevernejšia z trojice, je dvojhviezdny systém. Zaujímavé je, že ako jediná z pásu je dobre pozorovateľná aj z južnej pologule. Spolu vytvárajú vizuálne dokonalý pás, hoci v skutočnosti sú od seba vzdialené stovky až tisíce svetelných rokov, čo dokazuje, že nočná obloha je len dvojrozmerná ilúzia trojrozmerného priestoru. Na ľavom ramene Oriona žiari červený obor Betelgeuse. Hviezda s premenlivou jasnosťou, ktorá púta pozornosť astronómov. Predpokladá sa, že sa blíži ku koncu svojho života a môže explodovať ako supernova. Vtedy by na krátky čas zažiarila jasnejšie než mesiac. V meči visiaceho z pásu sa nachádza Orionova hmlovina M42, jedna z najbližších hviezdnych pôrodníc. Tento oblak plynu a prachu je vzdialený asi 1350 svetelných rokov a v jeho vnútri práve vznikajú nové hviezdy a planetárne systémy. Orion tak nie je len súhvezdie, je to galaktický príbeh o zrode aj zániku hviezd. Každý jeho kúsok nesie vedecký aj symbolický význam. Súhvezdie Škorpión patrí medzi najvýraznejšie na nočnej oblohe. Jeho tvar skutočne pripomína škorpióna so zakriveným chvostom. A najjasnejšie žiari v letných mesiacoch, keď stúpa vysoko nad južný obzor. Antares je najjasnejšou hviezdou v súhvezdí Škorpión. A právom si vyslúžil prezývku Srdce Škorpióna. Tento červený obor žiari výrazne na červeno a jeho meno pochádza z gréckeho Antiares, teda súper Marsu. Vďaka svojej farbe a jasnosti si ho starovekí pozorovatelia často mýlili s červenou planétou. Antares je približne 700 krát väčší ako Slnko a až 10 000 krát jasnejší, no jeho povrchová teplota je nižšia, približne 3000
500 stupňov Celzia, čo mu dodáva charakteristický červenkastý odteň. Je to hviezda v záverečnej fáze svojho života a jedného dňa vybuchne ako supernova. Zaujímavosťou je, že Antares je dvojhviezda, má malého modrého sprievodcu, ktorý je však omnoho slabší a voľným okom ho nie je vidno. V jeho blízkosti sa nachádza známa guľová hviezdokopa Messier 4, M4. Často sa objavuje na astrofotografiách spolu s Antaresom. Táto vizuálna kombinácia patrí medzi najkrajšie scenérie na nočnej oblohe. Keď sa pozrieš na Antares, pozeráš na svetlo, ktoré k nám putovalo približne 550 svetelných rokov. Znamená to, že vidíš hviezdu tak, ako vyzerala ešte v čase, keď na Zemi vládla renesancia. No Škorpión nie je len o jednej hviezde. V jeho chvoste nájdeme Šaul, modrobielu obriu hviezdu, a Sargas, ďalšiu jasnú hviezdu bieleho typu. Zaujímavá je aj Čuba, hviezda v čele súhvezdia, ktorá počas staroveku slúžila na určovanie ročných období. Pretože Škorpión leží v oblasti, kde sa tiahne Mliečna cesta, nájdeme v ňom bohatstvo vesmírnych objektov. Medzi tie najkrajšie patria M4, guľová hviezdokopa hneď vedľa Antaresu a otvorené hviezdokopy M6 a M7, ktoré sú dobre pozorovateľné aj malými ďalekohľadmi. A tak, keď sa pozrieme na nočnú oblohu, nevidíme len hviezdy. Vidíme dávne príbehy, skryté súboje a vedecké fakty, ktoré dodnes fascinujú. Orion a Škorpión, dvaja protivníci, ktorí sa v nekonečnom nebeskom tanci nikdy nestretnú. Ak sa ti páčilo dnešné putovanie vesmírom, daj nám like, prihlás sa na odber a nezabudni zdieľať s niekým, kto miluje hviezdy rovnako ako ty. Tvoja zvedavosť je naše palivo. Objavuj s nami nekonečno, pretože vesmír čaká, aby sme ho spoznali.